Ой, там буде, як є та риба. Кінеш хапцев? Угу. А який великий? Один мав 15, другий 8. Важне. З такого великого хапця. Mm-hmm. Čau. Mm-hmm. A vy si tak posielate informácie? Hej, také vážne veci, vieš, ako toto tematické práve. Áno, áno. Robí to, bude mať problém, hej. Že to my to natočíme a u nás to pustia, môže to pustiť aj o mesiac. Jasné, jasné. Aj nikoho to nebude tankovať. Na miesto spúšťania a potom od toho miesta spúšťania ukotvia ráda, keby nehal sa zvečom uvoľnil. Tu sme, okej. Okay. A potom jeden záber z hora budem chcieť dajaký, lebo to je iná perspektíva. Keby išli dvakrát, to nepoviem, ale naraz. On tam bude vysieť, nie? Nie? On tam bude stať. Premije, budú reďa, že vstaviť spoza stola, aby sa nehal chytátor. Jo, tebe, pani sekretárka, zaujaží. Ustroj. Ale vaki si počekajú. Počkaj. Viem, že všetko sú len bledé tváře. No jasné, zase neskoro. Mám dačo povedať, či nie? Hej. Hej. Už viem, či povedať, alebo nie. Nerúho máš. To nepočuť. Bojím sa. Musíte zlaňovať. Dobre. Nepočuješ ma? Počujem. Hej. Opakujem, nerozumel si? Spúšťam dole lano, už ho máte dole, môžete s člnom zobrať lano, jedno no, a lanovku, o chvíľu vám púšťame druhé vysiace lano. Jožku, lano, nie mi dole, ostalo v stene. To je naše? To som si všimol, pokúsime sa ho ešte povyťahnuť. Nech zopakuje. Aj si to hore, tu rozumiem ťa. Skús ho povyťahnuť a hodiť ho dolu. A ešte raz.
Lezec, ste nedávaj pozor, idem upraviť lano cez hranu, aby som nastavil prechod. Rozumiem, púšťa druhé ráno. Dávaj, čo? Nie je to presne, čo to je počítané. Toto mám za ukotviť. Aha, to je len tyši na ním tam, ne? Tu môžeš toto odkáčko. Ale len blúd na tom. Abo dobre, aby nič tam. Ja, čo bude doma. Lezec, čo sa tam deje? Potrebujem druhé lano. Tam len takde, to je jedno, tam. Tam trim. Dobre. Tam to je. Tam dosť meter. Ja si snažím uvoľať. Nešarpaj mi s tým. Dojde, ale. Pán na slunku, to by chceli zaplašiť do hlbších vod. Toto aj by si na mne to hral. Sa spustiť do čelna rovno, nie? A my to tieto tri kvátky či cíli máme, tak to to bude Bonifac Servas, nie? Jak Bonifac Servas? Počkaj, ty pondelo mi robíš? V nedeľu robíš. V nedeľu robíš, pondelo by to robíš. No, ale to pondelo by sa malo zrobiť. Dobre? Aj, aj. Po smeni sa robí. Však hovorím, že pondelo. Však áno. Pojom robia, nie? To každý som robia, ak znam. Ináč to zrobia na 10 minút. Dobre,